Zdravím vás, Captain Story, na mojom videu na mojom kanáli CryptoInvest. Som veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu to bude o zopár správach a novinkách, ale ešte predtým, než prídeme na nejaké zaujímavé správy alebo novinky, tak musím sa vyjadriť k jednej veci, keďže som dostal celkovo zaujímavý koment, taký, že by som nemal chcieť, aby prišiel bear market skrz toho, že veľa ľudí je v mínuse, veľa ľudí zainvestovalo pri topových hodnotách, niektorí sú v stovkách, niektorí sú v tisíckach v mínuse a že preto by som ja osobne nemal chcieť bear market. Takže poďme si to rozdeliť na drobné a taká menšia rada aj pre vás všetkých, ktorá z toho vyjde. Či už si z toho niečo zoberete, alebo nie, sú to len moje osobné skúsenosti. Čiže prvá taká vec je, či chcem bear market alebo nechcem bear market. Jasné, že nechcem bear market, najlepšie úplne najvynikajúcejšie by bolo, ak by sme tu mali nekončiaci bull market a nikdy v živote by sme nezažili žiadny bear market. Zatiaľ teda v bear markete ešte nie sme, ale ja osobne sa snažím pripraviť na to, že tu príde ten daný bear market, keďže nikdy to nie je o tom, že nejaký asset rastie do nekonečna. Niekedy tu budeme mať, dúfajme, že aj v Bitcoine nejakú takú dobu, ako napríklad pri S&P 500, kedy rastieme, alebo teda S&P 500 market ako taký rástol od roku 2009-2010 skoro v kúse. Mal tam nejaké menšie výpadky, ale prakticky to bolo len a len rastúci trend, čiže dúfajme, že k tomu dojdeme aj na Bitcoine, ale treba byť pripravený na bear market. Dobre, čo sú také zásadné veci, čo veľa youtuberov, veľa ľudí o tom rozpráva, sú také tie pravidlá, hej, netreba investovať viac, než si môžete dovoliť a takéto veci okolo toho. Ono sa to nerozpráva len tak, čiže keď si to rozložíme na drobné, tak fakt by ste nemali brať tak tú investíciu, že okamžite, alebo mali by ste dať ten mindset preč, že malo by to byť dlhodobá investícia. Čiže dlhodobá investícia neznamená ani mesiac, ani dva, ani tri, ani 4, ale má to byť investícia na roky. Čo sa týka vašej prvotnej investície, skoro každá jedna prvotná investícia, či do Bitcoinu, alebo do hoc akého asetu, po väčšine to príde v nejaký, alebo okamžite ste v nejakom mínuse. To je presne takisto, ako keď nakupujete nejaký aset na burze, alebo teda keď otvárate nejaký trade na long, okamžite keď otvoríte pozíciu, či už na long, alebo na short, ste okamžite v mínuse. A tak to stále je, tak s tým treba proste vžiť, že keď niečo nakúpite, tak nemôžete mať veľké oči a pozerať sa na to, že okamžite budete v pluse a len budete v pluse. Tá investícia by mala byť len taká, že tie peniaze nepotrebujete. Čiže investovať len to, čo nepotrebujete. Žiadne peniaze na auto, žiadne peniaze na byt, žiadne peniaze, čo nutne potrebujete vyťahovať, žiadna investícia, že dám to tu len na 3 mesiace, veď to v kuse rastie a zrobím peniaze a o 3 mesiace tie peniaze potrebujem, tak si ich vyťahnem. Takéto peniaze vôbec netreba investovať. Čiže to, že vy ste trošička niektorí z toho smutní, že ste v mínuse. Áno, ja chápem, veľa ľudí je v mínuse. Aj ja som v mínuse na niektorých veciach skrz toho, že sme nakupovali a aktívne tradujem niektoré coiny a tento market prepadol. Čiže to nie je tak, že len vy ste v mínuse, ale treba si dať normálny mindset, treba sa k tomu investovaniu postaviť zodpovedne, nie tak, že vložím tu nejakú korunku a okamžite môžem očakávať nejaký gain. S takýmto mindsetom prakticky zhoríte a nebude sa vám veľmi príjemne dýchať. Čiže čo môžete robiť je jednak si upraviť ten mindset, je to dlhodobá investícia, čiže to, že vy ste teraz v mínuse, nie je úplne najprirodzenejšie, najnormálnejšie, ale keď si to rozdelíte na drobné, necháte tomu väčší priebeh, dlhší čas, niekoľko ročný čas, tak určite sa vám to, alebo teda dúfajme, že za nám to všetkým zhodnotí do pozitívnych čísel. Ak to neviete a jednak, hej, ďalšia vec, nemôžete mať veľké oči. Nemôžete mať veľké oči z toho, že zainvestujem tu nejakú korunu a okamžite stále už len budem v plusových číslach, lebo takto nefunguje, takto nejde. Treba využívať príležitosti, kedy je market dole a treba sa pripraviť na tú stále. Pri tej investícii sa stále treba pripraviť na tú najhoršiu možnú vec a to sú presne tie šialené hodnoty, čo sa týka Bitcoinu. Keď prepadneme cez 43 300, tak môžeme čakať 35 000, 30 000, 25 000. A preto prichádzame k tej prvej veci. Netreba investovať to, čo nemôžete stratiť. Treba mať stále pripravenú nejakú korunku na to, aby ste mohli využiť tie nákupky, keď sa pozeráte na to z dlhodobého hľadiska, aby ste využili ten nákup pri tých nízkych hodnotách, aby ste to mohli potom odpredávať pri vyšších hodnotách. Takisto prichádzame k ďalšej veci. Take profit. Pokiaľ nikdy nezoberiete žiadny profit, stále budete na jednej vlne, stále budete, že aha, som bohatý, zrazu nie som bohatý, zrazu som bohatý, zrazu nie som bohatý.
zlatý, stále to tak bude. Proste treba zmeniť svoj mindset. Ak neviete prežiť tie dané pohyby marketu, že to proste niekedy aj vyklesáva, proste je chyba jednoznačne vo vašej politike alebo vašej stratégii. Ak neviete znášať a vydržať to, že market má nejakú korekciu a tá korekcia môže trvať mesiac, dva, tri, bear market trval rok a pol, vyše roka a pol, čiže ak na to nie ste psychicky pripravení, tak by ste nemali investovať. Ale táto investícia, alebo takáto vec sa môže stať aj v tradičnom markete, aj do investovania, keď investujete do nehnuteľnosti, aj do investovania, čo sa týka každého jedného investovania do hoc akého asetu. S takým rizikom stále investujete, preto to nie je veľmi jednoduchá vec, preto je to investovanie, stále je tu nejaké riziko. Skoro nepoznám nič také, čo by bolo bez rizika, že zainvestujete tam peniaze a stále od prvého dňa ste proste len a len v pluse. Taká vec neexistuje. Stále, keď sa rozhodnete, že investujete svoje peniaze, stále musíte počítať s nejakým rizikom. Ak to neviete zniesť, neinvestujte svoje peniaze do ničoho, lebo proste v každom jednom markete príde nejaké zlé obdobie, nejaké horšie obdobie. Ak to nemáte rozdelené na dlhodobo, alebo teda ak chcete investovať, ale neviete, že prečo sa tak cítite, jednoducho zmenšite svoju investíciu, dajte ju na úplné minimum a radšej investujte postupne, priebežne, nepozerajte na ten daný market, nepozerajte určite na tú danú vašu investovanú sumu a už vôbec sa nepozerajte na to, aký balík máte. Je super, že niektorí pozriete na portfólio a ste v pluse neskutočné percentá, pokiaľ to neviete využiť a pokiaľ za to reálne si niečo nekúpite, tak stále by to malo byť také, že áno, mám tam niekde zainvestované peniaze, mám tam nejaký balík, ale stále môže prísť x kvantum vecí rizikových, spadne burza, nedostanem sa ku tokenom, hacknú burzu a tak ďalej a tak ďalej. Stále s takýmito rizikami by ste mali žiť. Čiže to investovanie nikdy nie je jednoduché a tým pádom by ste nemali byť ani veľmi frustrovaní, keď ten market je alebo keď to vaše portfólio je dole, ale nemali by ste byť ani extrémne nadšení, keď to portfólio je smerom hore. Čiže pri investovaní je hlavne o tom, aby ste bojovali so svojimi vlastnými pocitmi, aby ste to portfólio brali ako biznis. Stále v neutrálnej hodnote mali by ste mať čistú hlavu a rozmýšľať fakt, že s takouto bez emócií, hej, nepozerať sa, nebyť vo veľkej euforii, keď to rastie, ale radšej si spočítať, radšej si vytvoriť ten daný plán, mať ten plán na papieri a ísť podľa vašej stratégie, nie podľa vašich citov, lebo to potom budú obrovské katastrofy a tlaky na vaše pocity a myseľ, keď budeme smerom dole a veľká eufória bude, keď bude to smerom hore a fakt, že takéto rozmýšľanie tomu vôbec nič nepomôže. Čiže či chcem a či ma to teší, že viacero ľudí alebo teda skoro každý je v mínuse, hej, keď ten market prepadne a hlavne teda keď investujete aktívne. Jasné, že z toho nie som úplne nadšený ani ja proste neskáčem, hej, keď mám v mínuse niektoré coiny, ale som na to pripravený, idem si podľa svojej stanovenej stratégie, nedávam do toho city a nedávam tam hlavne peniaze, čo si nemôžem dovoliť, aby som o nich prišiel. Čiže tým pádom eliminujem všetko riziko, že mám zaplatený nájom, mám zaplatené auto, mám zaplatený benzín, jedlo a tak ďalej a tak ďalej. A zvyšnú korunku si napríklad odobrím od cigariet alebo od kávy alebo od čoho a radšej práve týchto menej peňazí zainvestujem do marketu. Čiže to, že sa niektorí hneváte, je to čisto a čisto váš mindset, ktorý si myslím, že je zlý. Preto ja napríklad market vidím ako obrovskú príležitosť na investovanie, ale skrz toho, že sa pozerám na to investovanie ako na dlhodobú investíciu, skrz toho, že viem, alebo teda som osobne presvedčený, že aj napriek tomu, že keby sme sa dostali do bear marketu, možno to chvíľku potrvá, ale v konečnom dôsledku z bear marketu vyjdete ako obrovský víťaz. Kdežto pri investícii do Bitcoinu pri hodnote 60 tisíc, 50 tisíc dolárov, tam sa môžete pozerať na menšie čísla, na menšie profity, čiže nebudete až taký víťaz ako niekto, kto nakupuje na úplných dnách a prišiel na konci alebo proste kumuloval aj v bear markete.
Ja som si tým bear marketom prešiel, nebolo to jednoduché, takisto som bol frustrovaný, ale v konečnom dôsledku, keď sme vyšli z toho bear marketu, deň je krajší, príroda je krajšia, farby sú oveľa krajšie než po bear markete, čiže stačí si upraviť ten daný mindset. A my teda poďme už teda na market, čo sa týka marketu. Market cap nám sedí na hodnote 2,3 bilióna dolárov, BTC dominancia 38,3%, market je stále taký všelijaký, proste Bitcoin nerobí nič extrémne a tým pádom dovoluje, alebo je tu možnosť pre rôzne altcoiny, aby zažívali celkovo progres. Niekto na livestreame dával, že algo vyzerá lepšie ako neviem ktorý coin a vyzerá to, že teda mal pravdu, ešte raz sme algo nestihli pozrieť, skrz toho, že strašne veľa coinov sme rozebrali na livestreame, čiže algo zažilo 17,7% progres smerom dohora, Monero, Cosmos, Celsius Network a tak ďalej a tak ďalej. Čo sa týka najväčších lúzrov dneška, tak tu je Bitcoin Cash, ABC. Nechápem, ako toto tu môže fungovať, keď také majú enormne malé volume na burzách, aj keď majú veľký market cap. Čiže tu na je niečo strašne, strašne čudné. Convex Finance, Radix, Olympus a tak ďalej a tak ďalej najväčšími lúzrami dneška. Čo sa týka Bitcoinu, tam sa prakticky veľa vecí nezmenilo za posledných 24 hodín. Na livestreame som spomínal, že by sme mali, alebo teda, že teda padáme smerom dole a otestovačka, alebo teda testovačka tej línie by bola taká normálna a prirodzená tej prechádzajúcej rezistencie, z ktorej by sa mal vytvoriť support. Zatiaľ to teda stále platí. Krásne sme otestovali tú predchádzajúcu hodnotu rezistencie a následne stáva sa z toho supportová hodnota. Prakticky dneska sme sa odrazili už aj druhýkrát do tejto hodnoty. Čiže support zatiaľ sedí na hodnote 45 670 dolárov. Práve dnešná sviečka ukončí o 8 hodín 48 minút. Zatiaľ teda na daily charte vyzeráme bearish. Na 12 zónovke takisto príliš veľa vecí sa tam nemení. Máme tu dokonca aj negatívne odrazenie od RSI-ka z EMA-ka. Stále mám taký pocit, že po dnešnej sviečke alebo po tejto 12 hodinovej ukončovacej sviečke sa ukáže, že či teda to bude potvrdené odmietnutie toho RSI-ka s EMA-kom a ideme do bearish zóny, alebo budeme spôsobiť, alebo teda Bitcoin bude mať nejakú šancu na to, aby vytvoril extrémny tlak smerom hore. Zatiaľ teda to nevyzerá úplne najlepšie na RSI-ku, alebo teda skôr to vyzerá tak neutrálnejšie. RSI-ko má ešte kopec priestoru v tých 8 hodinách, aby začal útočiť na EMA-ko. Následne, keby tu nastal cross smerom hore, môžeme sa pozerať naspäť na tie hodnoty až tej 50 tisícky, ale zatiaľ tam teda ešte nie sme, potrebuje nastať tam ten cross, zatiaľ je to jednoznačne odmietnutie. VT cross nám už vošiel do bearish zóny a dostáva sa pod hodnotu minus 10 bodov, to nie je úplne najideálnejšia správa, už tá signálna línia je stále ešte na minus 7, čiže teraz by sa mal Bitcoin nejako začať otáčať. Zatiaľ teda, ako som hovoril, otestovali sme dvakrát túto supportovú hodnotu a sme odrazení zatiaľ smerom hore. Bíci sa tu o niečo snažia, medvedevo vyklesávanie, tento setup je dobrý, ak to takto vydrží zajtra alebo do pozajtra, aby tu teda nastal pozitívny cross. Zatiaľ sme ale teda negatívnejšie naladení. Prečo som hovoril tie hodnoty okolo 50 tisícky, lebo na tej 50 tisícky, alebo teda pod tou 50 tisíckou, konkrétne na hodnote 49 300 dolárov, máme rezistenciu a to je 21 a 30 na daily charte, čiže ak by prišiel nejaký progres práve na tejto hodnoty, sa treba pozerať, čo je prakticky hodnota 50 na 12 hodinovke. Čiže ak by sme prekonali túto danú hodnotu, ďalšia stopka, tí, čo to náhodou už teraz longujete, tak stopka na 12 hodinovke môže byť nejaké menšie zastavenie na 48 500, keby sme náhodou prelamili túto líniu, tak až potom na 49 850, čiže posúvať si potom tie stopkové línie. Dobre, jednu takú vec som dal na Twitter a celkovo ma zaujíma váš názor, čiže toto som prakticky skopíroval veľmi podobne ako má plán B. Plán B dal taký post a tweet a ja ho dávam takisto. Bitcoin v roku 2020 zažije top, čiže kde sa najviac vieme dotknúť alebo kde očakávate práve vy poslucháči a sledovatelia tohto daného kanálu, kam by sme sa mohli dotknúť až, čiže bude to pod hodnotou 50 000 dolárov alebo bude
bude to medzi hodnotami 50 000 a 100 000 dolármi, alebo medzi hodnotami 150 000 dolárov až 200 000 dolárov, alebo 250 000 dolárov. Mňa nezaujíma to, že alebo ten top značí to, že kam by sme sa najvyššie mohli dostať v roku 2020. Čiže napríklad v januári vystrelíme na 250 000 a celý rok budeme padať smerom dole. Dosiahli sme tú danú hodnotu v roku 2022. Ten top ma zaujíma. Čiže zaujíma váš názor. Zatiaľ teda 134 ľudí hlasovalo, 23 hodín ostáva do tej predikcie. Bol by som veľmi rád, aby čo najviac ľudí zahlasovalo za tento post a okamžite aj za druhý post, a to je to, že Bitcoin v roku 2022 zažije maximálne dno na hodnote pod 25 000 dolárov, pod hodnotou 35 000 dolárov, alebo vyššie než je 45 000ová hodnota. To by prakticky znamenalo, že stále nás udrží ten daný trend a následne by sme sa odrazili práve od tých hodnot, na ktorých sme práve teraz, a v roku 2020 by sme si vytvorili ten nový top a následne ten prepad by už nikdy nebol nižší než tá hodnota 45 000 dolárov, alebo teda konkrétne v roku 2022. Čiže zaujímavá má váš názor určite. Odhlasujte si to dané, ten daný chart alebo ten daný graf. Veľmi ma zaujíma názor aj na top, aj na dno, keďže aj to dno je v markete veľmi dôležité. Nie len tie top hodnoty, nikdy by sme nemali vidieť len tú štachítku, čo je hore, ale stále mať nejakú range, hej, tie body medzi vrchom a spodkom sú veľmi, veľmi dôležité. Čo sa týka predikcií, alebo teda poďme upokojiť trošičku market, stále veľký influencer a veľmi bohatí ľudia v tomto markete si stále myslia, že tento market narastie na hodnotách. Jihan Wu, zakladateľ spoločnosti Bitmain, alebo teda ešte stále je CEO, z toho som celkovo prekvapený, keďže mal tam nejaké problémy, čiže zakladateľ Bitmainu, ten si myslí, že celkový market cap, a tým pádom, že zažijeme ešte nejakú altcoin sezónu, a celkový market cap narastie na desiatky biliónov dolárov. Zatiaľ teda sedíme na hodnote 2,3 bilióna dolárov, čiže celkovo on si myslí a jeho predikcia je, a nie len jeho, hej, tu natreba fakt, že uznať to, že viacero ľudí si myslí, že tento market bude len ale narastať skrz toho, že máme fakt, že veľmi pozitívne správy, stále viac spoločností, aj napriek tomu, že zažívame nie najúspešnejšie chvíle práve teraz po Vianociach, aj napriek tomu sa objavujú správy o adopcii, o rozširovaní sieti, o rozširovanie možnosti platby medzi rôznymi spoločnosťami, či už v kamenných obchodoch, alebo v online obchodoch. Čiže to môže hnať takisto tú adopciu smerom dopredu, alebo teda že nie, a takisto aj rôzne firmy prichádzajú s tým, že stále nakupujú Bitcoin aj v takýto nepriaznivejší čas. Čiže toto je celkovo jeho predikcia. Viacero ľudí si myslí, že tento market narastie, a ja si myslím, že takisto veľmi súhlasím s jeho názorom, že proste keď tomu necháme trošička viac času, keď si oddialíme ten market cap a dáme tomu trošička viac času, že ten market cap bude len a len narastať. Čo sa týka price predikcií, Willy Wu si myslí, že prvý kvartál roku 2020 zažijeme neskutočné rally. Neskutočné nové all time high. Nepopísal, že na akú hodnotu, ale on stále si myslí, že ešte sme sa stále nespamätali z toho divokého roku, ktorý sme mali práve tu na. Mali sme tu aj nejaký obrovský prepad z tej hodnoty predchádzajúceho all time high 65 000 dolárov, a on si myslí, že rôzne dáta naznačujú to, že veľa ľudí sa ešte neupokojilo v tomto danom markete, veľa ľudí je stále ešte vystresovaných z toho, že sedíme pri takýchto nízkych hodnotách, veľmi extrémnych hodnotách, hej, hlavne teda keď sa pozriete na weekly chart, čiže on si myslí, že to spamätanie príde v novom roku, že nabijeme nové baterky a tento rok by mal začať aspoň teda podľa Willyho Wu veľmi pozitívne v prvom kvartáli. Uvidíme, že či sa mu teda podarí tá daná predikcia alebo nie. Dúfajme, že sa teda odrazí a naberieme v novom roku čerstvú energiu na to, aby sme vystúpali. Celkovo jeho dáta podporuje aj Fear and Greed Sentiment, ktorý sa stále drží na tých fear hodnotách. A to je presne zaujímavý čas na to, aby sme využívali túto danú príležitosť. Nemáme žiadnu čarovnú alebo magickú guľu, ktorá nám povie na 100%, že sa odrážame od tej 45 000 a už nikdy to tam neuvidíme, ale je to stále dobrá príležitosť. Ak ste na
kupovali pri hodnotách $65,000, $60,000, $55,000 a myslíte si, že Bitcoin alebo tie kryptomeny, ktoré máte, majú budúcnosť a chcete investovať na dlhodobo, nemáte tu čo riešiť. Hlavne, keď to myslíte s týmto marketom vážne, dáva vám to nejakú víziu, predstavivosť aj do budúcna, tak proste tu nie je riešiť čo. Hlavne musíte si vy ustanoviť tie svoje pravidlá, že či tomu veríte, alebo tu investujete len skrz toho, lebo veľa ľudí tu zarobilo nejakú tú korunku, čo si nemyslím, že je úplne najideálnejšie, ak nechápete poctu kryptomien, alebo teda nechápete tomu, že kvôli čomu vlastne prežívajú tie kryptomeny, čo je dôležité v tom danom kryptomarkete, že ani tak Bitcoin nie je taký dôležitý, ako práve tá dôležitosť jeho blockchainu, tá je oveľa dôležitejšia než Bitcoin ako taký, keďže Bitcoin je len taký odmeňovatko práve tým minerom, ktorí podporujú tú sieť, čiže nehovorím, že len, hej, nechcem povedať, že len, jasné, aj Bitcoin je veľmi dôležitý, alebo jedno bez druhého tu proste nejde, ale veľa ľudí ani nechápe tomu marketu a hlavne tým coinom, prečo investujú do tohto daného marketu a potom vznikajú také stresy, ako vznikajú. Čo by celkovo si myslím, že nemali, ak teda máte rozdelené portfólio normálne. Tuna je celkovo dobrý napísaný článok ohľadom predikcie v roku 2022 od spoločnosti Symetry. Je to analytická spoločnosť, má viacero publikácií, celkovo dávajú, alebo teda majú aj nejakú svoju platenú formu, ale je príliš drahá. Čiže tu nás sú ich predikcie, celkovo pohľad na rok 2021, že zažívame celkovo Metaverse, NFT fáze a takisto aj Layer 2 Solutions, alebo teda riešenia. Tie odpalili celkovo market prakticky v roku 2021 a viacero ľudí z tejto spoločnosti, či už publisherov, reportérov alebo CEO, si vyjadrilo svoj vlastný názor na to, ako vidia rok 2021. Žiadne predikcie tu nie sú, že na aké hodnoty sa môže dostať Bitcoin alebo rôzne iné kryptomeny. Skôr tu popisujú práve to, že čo sme zažili v roku 2021 a aký oni majú pohľad a víziu pre rok 2022, čo môže byť celkovo dobre a zaujímavé ako investícia. Viacerí sa zhodujú práve na tom, že stále Metaverse bude zažívať stále svoj hype a takisto aj rôzne Layer One Solutions. Hej. Veľa ľudí tu popisuje, alebo viacero týchto reportérov tu napopisujú práve o E3, že Ether by mal mať celkovo veľký boom a mal by to byť rok Etheru v roku 2022, hlavne skrz toho, že chce prejsť alebo chce mať postupný prechod na Proof of Stake z Proof of Work. Čiže určite si to prečítajte, zaujímavé čítanie, hlavne skrz toho, že ako viacero ľudí majú pohľad, alebo tých reportérov, ktorí tu riešia stále na dennej báze kryptomarket, tak akú oni majú víziu, že čo by sa teda malo pohnať vyššie a čo nie. Dobre, čo sa týka price predikcií, Brooke Pierce a Tom Lee sú stále na tom, že proste Bitcoin zažije hodnotu $200,000 v roku 2022, aj napriek tomu, že ten rok bol aspoň teda podľa ich slov, a teda konkrétne podľa Bobby Leeho, že nebol príliš najúspešnejší, čo ja príliš veľmi s ním nesúhlasím, skrz toho, že Bitcoin prakticky v tomto roku dosiahol dvakrát nové all-time high, čiže dotiahol sa na hodnotu $62,000 a následne prebil tu 62 000 a potiahol sa ešte trošička vyššie, aj keď nie nejaké extrémne čísla, ale zažili sme dvakrát all-time high v tomto danom roku. Stále sa odvoláva ešte na ten plán B model, alebo teda stock to flow model, s tým, že myslí si, že to nemusí byť ešte v pase tie jeho price predikcie. Čo som rozprával o tom, že stále viacero firiem má záujem o Bitcoin, aj napriek tomu, že prakticky ten market je stále dole, tak MicroStrategy prišlo s tým, alebo teda ohlásili a priznali, že nakúpili ďalších 1914 bitcoinov v priebehu decembra, čiže konkrétne zainvestovali $94,2 milióna do bitcoinu a ich priemerná nákupka bola pri hodnote $49,229. A tu nás si treba, hlavne podľa tohto chartu, keď si všimnete ich chart, tu nás si treba proste pozrieť len to, že aj tieto spoločnosti, proste oni tu pchajú milióny a milióny dolárov. Viacero spoločností. Zatiaľ teda stále rozprávame o MicroStrategy, keďže oni dávajú najšialenejšie nákupky. Hej, sú to v miliónoch a miliónoch dolárov, ale aj MicroStrategy, aj
rôzne iné spoločnosti, ktoré nakúpili Bitcoin. Nepamätám si, ktoré to boli, ale v januári bola tiež taká spoločnosť, ktorá nakúpila Bitcoin a následne 3 mesiace, alebo 2020, v roku 2020 nakúpila Bitcoin a 3 mesiace mal vyklesávanie práve Bitcoin. Čiže oni nakúpili presne na tom tope a následne sme zažili 2021, pardon, čiže bolo to v 2021, kedy nakúpili na tope, prepadli sme a vyše 3 mesiacov sme sa držali na tej hodnote $30,000 a aj tak nepredali. A to boli investície v hodnote miliónov dolárov spoločnosti. Čiže nie svoj vlastný osobný účet, to, čo si nemôžu dovoliť stratiť, ale bola to spoločnosť, ktorá potrebuje generovať profit, potrebuje mať stabilnú, dobrú investíciu, neriskantnú investíciu, zainvestovali do Bitcoinu, zažilo to okamžitý prepad o vyše 50% a aj tak to nepredali a nakoniec skončili v plusových hodnotách a ešte zobrali aj trošička profit a stále ešte hodlujú nejaký ten bitcoinik. Čiže to isté aj MicroStrategy. Proste MicroStrategy nenakúpili a okamžite neboli v pluse. Čiže pozerajú sa na to ako na dlhodobú investíciu, vidia v tom nejakú dobrú vidinu do budúcna. Čiže myslím si, že ten taký stres, že príde bear market, treba proste nasledovať a robiť to, čo robí napríklad MicroStrategy, tým, že nakupujú stále na nižších hodnotách, nabaľujú si ten balík svojich kryptomien, alebo teda svojho, kumulujú tie satoši, alebo respektíve oni nekumulujú satoši, ale kumulujú bitcoiny, my všetci kumulujeme satoši, oni kumulujú práve bitcoiny, skrz toho, že stále si, oni si zvyšujú tú nákupku, ale vy tí, čo ste nakúpili na úplnom tope, čím nižšie budete nakupovať, tak tým pádom tá vaša priemerka bude stále padať a padať a ak sa dostaneme len na to naše predchádzajúce all time high, mali by ste byť v plusových hodnotách, keď budete robiť DCA, čiže stále kumulovať prebežne, nechávať si nejaké korunky, brať nejaký profit, ak to poskočí trošička na to, aby ste mali peňažky a mali pripravené nákupky na to, keby prišiel nejaký neočakávaný market alebo prepad marketu, na to, aby ste stále mali korunky na ďalšiu investíciu, akumuláciu. Hej, čiže nehovorím, že je to easy, je to veľmi, veľmi, veľmi psychicky náročné, čo sa týka celkovo investovanie, ale proste treba mať preto stanovený plán na dlhodobo. Takisto, čo sa týka adopcie, Santos Blockchain je spoločnosť, ktorá sa snaží priniesť do Latinskej Ameriky vyššie 300 Bitcoin ATM mašiniek a vyzeralo to tak, že do prvého kvartálu roku 2022 rozložia po Latinskej Amerike, alebo teda konkrétne po Paname, rozložia 50 Bitcoin ATM mašiniek. Toto je ďalší náznak toho, že je jedno, aký market je. Je jedno, že či zažívame najpozitívnejšie chvíle, alebo nie. Stále je tu viac spoločností, ktoré pracuje na tom svojom biznise, vidí tú vidinu, alebo teda rozmýšľa nad kryptomarketom ako nad marketom do budúcna a preto napredujú so svojimi spoločnosťami a hlavne teda s investíciou ako takou. Mexiko, ešte jedna taká posledná správa, neviem, či pozitívna alebo negatívna. Mexiko potvrdilo, že plánujú vydať CBDCčko, najväčšia katastrofa pre, myslím si, že celkovo svet, nielen pre kryptosvet, CBDCčko práve do roku 2024, takéto plány má ináč aj Európska únia, ja som veľa článkov tohto roku aj minulého roku dával ohľadom CBDCčka, veľmi stále som sa negatívne vyjadroval k CBDCčku a myslím si, že zatiaľ sa mi názor ani na to nezmení a Európa takisto v tých rôznych plánoch stále poukazuje na takisto na rok 2024, že do roku 2024 máme mať oveľa lepšie pre nich, teda lepšie regulácie, čo sa týka kryptomien, že prakticky nejaké totálne riešenie by malo prísť, čo sa krypta týka a CBDCčka práve do roku 2024. Čiže máme ešte pred sebou zo pár búrlivých rokov, uvidíme, že ako to zvládne Bitcoin a dúfajme, že Bitcoin to zvládne len a len pozitívne. S týmto videom by som sa s vami chcel rozlúčiť a my sa vidíme v ďalšom videu. Prajem vám zatiaľ pekný deň. Čaute.